Je tu akosi ticho. Zahraj niečo, Zahrajko. Dobre, spievanka. Zahrám ti novú pesničku a zajtra na slavnosti. Počkaj. Počuješ? Ale veď, to volá o pomoc kráľovná harmónia. Tak poďme. Počkaj. Znie to vážne. Budeme potrebovať našich kamarátov. No. Musíme ich zavolať. Dobre. Fidliky, tidliky, tramtatabam, čarovná píšťalka, prinies ich k nám. Ahojte, Janka, ahoj, Zahrajko. Ahojte, kamaráti. Prečo sme spievankové? Potrebujeme vašu pomoc. No, vlastne nie my, ale naša kráľovná. Zo zámku sme počuli jej zúfale volanie. Tak na čo ešte čakáme? Bežme za harmóniou. Pozri, tu je. Aká je krásna. Ticho. Prišli ste. Ďakujem. Prečo si nás zavolala, kráľovná? Ach, priatelia moji milí, radu od vás chcem. No ty sa preč vytratili, stíchla moja zem. Preč je radosť, preč je krása, všetko vôkol si vezdá sa. Všade ticho len, prečo? Nechápem. Harmonium nehrá a netuším, čo sa stalo s ostatnými nástrojmi v kráľovstve. Keď zajtra na slavnosti nezaznie naša hymna, tak spievankovo zanikne. Zachránime tvoje kráľovstvo, milá harmonia. Áno, zachránime. Zistíme, prečo všetci prestali hrať. Ale ako ich všetkých nájdeme? Predsa podľa mapy požičiaš nám ju, kráľovná. Samozrejme. Harmónia, vzácna pani, vyriešime záhadu. Navštívime v spievankové každý dom aj záhradu. Nech nástroje zabudnuté neležia viac niekde v kúte. Nech nám všade hudba hrá, nech sa každý dom. Všetky naše pesničky pre vás, malé detičky, nájdete na našej stránke www.spievankovo.sk.